Čaute lesonkáči, je tu lesonka 20. Znovu môžeme ju nazvať aj jubilejná, keďže je to také okrúhle číslo pekné. Takže sa potešte zo sviečky, ktorá nám tu horí. Už som tortu nerobil, ako v desiatke, pamätáte, tam bola tortička. Tak dneska stačí sviečočka na lesonku 20. No a idem trošku, aby ste aj ma videli. Lesonka 20 je tu. Sviečku môžeme dať na bok, slávnostnú. No a ako ste si možno všimli, kvôli vám som sa normálne nahodil do gala, keď už máme tú lesonku 20 jubilejnú. Nech to má trošku takú atmosféru slávnostnú. Tak čo vám chcem povedať dneska? Hlavnou témou bude rozbor vašich krásnych obrázkov, ktorých mi prišlo neúrekom. Môžem lopatou prehadzovať. Čo je výborné, čo je super. Takže dneska polovicu z tých vecí si vyhodnotíme, určite. Chcem ešte pripomenúť to, čo som vravil v lesonke 18, ktorá bola veľmi dôležitá z hľadiska triednických vecí. Prosím nezabudnúť na to, pripomenúť to doma. Lesonka 18 tomu bola venovaná. Prosím vrátiť sa k tomu, pozrieť si to, kto zabudol alebo kto to prehliadol. Veľmi dôležité. Zároveň tam informujem aj o dvoch súťažiach, ktoré moji žiaci vyhrali prvé miesta. To je Vicky V a Kristínka T. S Viktoriou som už komunikoval cez mailík, takže ona už pozná všetky pokyny. Kristínka, tebe som tiež napísal, zatiaľ neviem, či si to všimla, ale v škole v budúcom týždni si môžete vyzdvihnúť diplomiky, ktoré sú z tých súťaží, a aj ceny, ktoré k tým diplomom samozrejme patria. Ak by tam nebola pani zastupkyňa, tak na sekretariate určite niekto v priebehu do obedňajších hodín bude. Takže zazvoniť na zvonček pri dverách, hej, lebo škola býva zamknutá, je tam zvonček, cililink, cililink, a niekto vám buď príde otvoriť, alebo vám to otvoria diaľkovo, keď dvere zabzučia, vtedy môžete ísť dnu. A na sekretariate školy, alebo u pani zastupkyne, vás budú čakať vaše diplomy, aj vaše ceny. Fajn, ďalej. Chcem sa vám pochváliť. Včera som natáčal lesonku 20, vybavil som krásne štúdio, ateliér, kde sa maľujú obrazy. Zobral som tam kameru, vybavil som to s majiteľom, aby sme mohli trošku zmeniť prostredie. Všetko sme tam nainštalovali, obrazy sa tam maľujú, kopa farieb, kopa materiálu, proste raj pre oči. A keď som začal natáčať, si predstavte, zapol som kameru, teraz som to všetko tam komentoval, chodil som s kamerou po ateliéri, urobil som tam aj rozbor prác, pripojil som USBčko na ich počítač. Všetko som urobil, uzavrel som to vtipom a na konci nahrávania som zistil, že som nezapol kameru. Čistý dilino. Škoda reči. Takže preto to natáčam s miernym oneskorením, znovu to musím zrealizovať tuto, ale to nevadí. Snaď. To nevadí. Takže, toľko k tomu, ideme na rozbor, ale ešte predtým vám chcem povedať, že celý deň čakám na jednu zaujímavú udalosť. Ja som dostal domáce vajíčka z domáceho chovu a na jednom z nich som si všimol, že je nejaké inakšie. Je nejaké inakšie a v priebehu dňa, asi tak 2 hodinky nazad, som si všimol, že škrupinka je mierne prasknutá a neviem, či sa mi to zdalo nejaký pohyb. Ja som to balil všetko do teplého prostredia, však vám to môžem nakoniec aj ukázať. Tu ho mám a normálne z vrchu to vajíčko prasklo a stále sa mi zdá, že je tam nejaký mierny pohyb. A nechcem predbiehať, ale mám taký pocit, že to vajíčko, že sa z neho vyliahne kuriatko. Skúsime to do dnešnej lesonky do konca vydržať, počkáme.
Vidíte tú prasklinku? Neviem, či je to vidieť. Ja ho tak držím v teple. A keď to nepraskne samé, lebo ono ako keby sa to sem tam trošku pohlo, tak na konci lesonky mu trošku pomôžeme. Uvidíme. Uvidíme, čo z toho bude. OK. No, a ešte tu mám čosi pripravené. Neviem, či to funguje. Už to mám asi 10 rokov. Keď už máme tú jubilejnú lesonku, skúsime streliť. Skúsime to streliť, či to funguje. Uá, funguje to! Funguje to! Olé, jubilejná lesonka 20. Jubilejná lesonka 20. Party time. To bola strela, ako z dela. Dobre, mládež, nebudeme dlho zdržiavať, máme dosť toho na rozbor, takže ja trošku posuniem kameru a ideme robiť rozbor prác. Dúfam, že som to trafil na to miesto, na ktorom to má byť. Tak, snažím sa opäť o to, aby ste trošku videli aj vy mňa, keď už som sa tak vyparádil. Dúfam, že to funguje. Takže, prvý obrázok. Prvý obrázok je od študenta Denisa MP. Denis MP. Je to ilustratívna vec, veľmi dobre technicky zvládnutá, čo sa týka samotnej kresby. Denis, čo veľmi oceňujem, že si sa pustil vlastne do politickej karikatúry. Snáď som to správne pochopil. Politická karikatúra, ktorá symbolizuje aj dnešnú dobu, dnešné udalosti. A ak si to dobre všimnete, ja to skúsim aj priblížiť, ak si to všimnete, je tam postavička nejakého pána, ktorý mi silne pripomína nášho pána premiéra, má boxerské rukavice a snaží sa bojovať s akousi veľkou strašidelnou postavou, ktorá má hlavu v tvare toho vírusu. Vidíme. Čiže mám pocit, že som to správne pochopil a ide naozaj o politickú karikatúru, ktorá vyjadruje to, ako dnes vláda bojuje s koronavírusom, s tým covidom, teda neviem, či sa správne technicky vyjadrujem. Čiže toľko k motívu. Denis, kresebne zvládnuté je to na takej úrovni, že ak by si mal takýchto kresieb viac, vôbec by som sa nebal ich posunúť do nejakých novín alebo časopisu a opýtať sa, že či by to nezverejnilo. Len tým, že je to také aktuálne na tieto dni, tak možno, že by to bolo zaujímavé spraviť čím skôr. Alebo si urob takúto sériu ilustrácií a karikatúr, alebo mohli by sme to nazvať aj kreslený vtip, a urob si takúto sériu a bude to zaujímavou spomienkou na súčasné udalosti. Veľmi oceňujem anatomicky zvládnuté tieto prvky na figure. To vidím, že máš odsledované. Tu má ten symbol na opasku, hej, COVID-19, Koronian, neviem, čo tam na tom plášti píše, ako keby nejaký zlý komiksový hrdina. Vynikajúco spracované, Denis, na tvoj vek je tam taká krásna nadsázka a tak dobre zvládnutá tá myšlienka. Kresba samotná takisto je dobrá. Ja som u teba zvyknutý na takéto prepracované veci. Takže len oceňujem tento postup a či už sa budeš riadiť mojimi pokynmi z lesonie, kedy dávam nejaké témy alebo nejaké okruhy alebo nejaké momenty, ktorými by sa deti mohli riadiť a žiaci a študenti, tak vôbec mi nebude vadiť, ak ty sa budeš venovať napríklad len tomuto v najbližšom čase. Ideme ďalej. Pekný obrázok, kresbička ceruskou od Dominiky. Počkajte, nech si to overím, kde si by mi to tu malo písať. Áno, od Dominiky K, ktorá nakreslila tohto chameleónika, snad spoznávate to zvieratko, a pripísala mi k nemu takýto text. Pán učiteľ, nakreslila som chameleóna,
aj meno má, len si nepamätám. Ale neviem, či to môžete zverejniť, aby neprišlo smutno Julii. Prečo toto napísala? Pretože Julia, naša spolužiačka, mala tohto chameleónika ako domáceho mazlíčka a viackrát ho mala aj u nás v triede. Tešil sa veľkej obľúbe a radosti samozrejme. No, stalo sa to proste pred časom, že chameleónik už je v chameleónskom nebičku. A preto Dominika tak citlivo mi napísala, že neviem, či to môžete zverejniť, aby nebolo Julii smutno. Julia, ak toto budeš pozerať, tak je to krásna spomienka, krásne pripomenutie a všetci si radi spomenú na toto milé zvieratko. A vidíš aspoň, ako to ovplyvnilo, takáto drobnosť, že si ho mala v triede, ako to ovplyvnilo vlastne aj tvorbu tvojich spolužiakov. Takže ja by som to vnímal veľmi pozitívne. A preto som sa rozhodol aj zverejniť tento obrázok. Poďme ku kresbe samotnej, technologicky. Dominika, a to som si všimol na viacerých tvojich obrázkoch. Ty dáš niečo ako dominantný hlavný motív, čo je tu chameleón, a vypracuješ oveľa viac pozadie, kresebne, vymákaš oveľa viac pozadie ako samotný hlavný motív. Ten konár stromu, ten strom samotný, to je tak úžasne zvládnuté kresebne, tieto listy z vrchu, to je tak premakané, to je tak prepracované, tam je toľko času toho venovaného, to tieňovanie v tom konári, toto je úžasný detail. A zrazu chameleónik ako keby ostal trošku bokom, aj keď on je to hlavné, ale z hľadiska kresby si ho tak ako keby trošku nechala tak. Hej, však on má tiež nejaké šupiny krásne, tiež má nejaké štruktúry zaujímavé, tiež to tieňovanie by sa na ňom hodilo spraviť. Takže možno, keď už si vyberám ten hlavný motív, ten by mal byť takto vymakaný, takto prepracovaný. Lebo ten konárik je vlastne vedľajšia vec a v tomto prípade si ho vypracovala oveľa precíznejšie a detailnejšie ako samotný hlavný motív. Ináč nemám žiadne výhrady, kompozične výborne, tieňovanie super, detaily tam. Keby sme boli v triede, tak už len zo pár vecí ti možno, že k tomu poviem, ale to sú tak nepodstatné záležitosti, že to už len by som vlastne vymýšľal, že ako to ešte vycibriť, ako to ešte vylepšiť. Ideme ďalej. Ďalšia práca od Dominičky, krásne mystické zobrazenie nejakej večernej atmosféry, keď zapadá slniečko. Práca, pokiaľ som si to dobre všimol, teba veľmi začala lákať práca so suchým pastelom, to je to pozadie farebné, a do toho ide veľmi kontrastný prvok, ktorý vlastne tvorí čosi ako siluetu. Hej? Takže máme tu kombináciu takého snového pozadia s veľmi konkrétnym prvkom v popredí. Práca so samotným pastelom, a neviem, či to nie je aj kombinované s akvarelom náhodou, sa mi zdá, že hej, čo je super, to oceňujem, to nie je kritika, to oceňujem. Čiže mám pocit, že to bolo akvarelom a potom suchým pastelom ešte trošku dotiahnuté to pozadie, výborne. Veľkým plusom je, že už nerobíš slnko ako také. Hej, nejaká žltá lopta, kde si tam v oblohe. Že zrazu tá žiara, to slniečko sa nám prejavuje len ako svetlo. Len ako svetlo v tom prostredí, v tej kompozícii. To je veľké plus. Čo by som mal výhradu, to asi tušíš a tušíte možno aj viacerí, je tá čierna. Pýtam sa, prečo sme nemohli použiť takúto tmavú fialovú a použiť možno ešte jej tmavší odtieň a s ním spraviť tento prvok toho stromu, aj s tými vtáčikmi. Podstatne by ti to skompaktnilo, to je ako keby prepojilo, spojilo, zjednotilo celú kompozíciu, celý obrázok, lebo tá čierna stále tvorí čosi veľmi cudzorodé v takejto farebnej práci, v takejto pekne farebnej práci. Ja netvrdím, že také obrazy nie sú, ale ja sa snažím, aby si sa naučila používať veci, ktoré sú lepšie z hľadiska kompozície. Sú ľudia, ktorí to robia. Niekedy to možno vyjde, ide o to, ako to použijú. Ale v tomto prípade napríklad už celý tento čierny pás, čo je akože ten kmeň stromu, už nám tam pôsobí ako keby dieru a zbytočne ťaha pozornosť desi bokom. Škoda toho priestoru, čierneho, hluchého, tmavého miesta. Úžasná je komunikácia medzi tými dvoma vtáčikmi, ktorí vyzerajú ako keby sa práve rozprávali, ako keby jeden druhému čosi hovoril.
niečo ako, že pozri, ako krásne slniečko zapadá, ako je nám tu dobre na tom konáriku a čo budeme robiť zajtra. Má to atmosféru, pekný dialog. Ja tam cítim ten rozhovor normálne medzi tými dvoma vtáčikmi. Práca v oblasti, ktorú by sme mohli zaradiť do oblasti dekoratívna práca alebo práca s materiálom, trošku priblížim. A teraz, čo to je? Mnohí možno kúkate na to, čo to je? Čo to môže byť? Je to nejaký kus dreva alebo konár, ktorý je upevnený na podložke. Hej, tuto dole podložka, z toho ide nejaký kus dreva alebo konárik. A celý je omotaný nejakou textíliou alebo bavlnou, nejakým špagátikom farebným. Celé je to omotané, oblepené tým špagátom. Najprv som sa tiež zamýšľal, poviem pravdu, čo to je, na čo to je, prečo. Ale keď som videl ďalší obrazok, tak mi to bolo jasné. Pretože sa jedná o domácky vyrobenú preliesku, o domácky vyrobenú preliesku pre mačičku a podľa obrázku, na ktorý sa pozeráme, je nám všetkým jasné, že to malo úspech. Mačičke sa to určite veľmi zapáčilo a keď vidím, jak sa tam už štvera na ten samý vrch, tak normálne rozmýšľam, že či by sa aj to nezišlo aj väčšie. Dominika, super nápad. Jednak je to práca s priestorovým útvarom, je to práca 3D. Využila si nejakú odpadovú surovinu, predpokladám to drevo, ten konár. A zároveň si vytvorila vec nielen výtvarne zaujímavú, ale ešte aj užitočnú. Ešte to má aj funkciu. Takže je to, to spĺňa dve kritériá. Estetické kritérium, čiže má to byť trošku zaujímavé, pekné. A druhé kritérium je kritérium užitočnosti. Čiže vytvorila si predmet, ktorý na niečo slúži. A očividne mačička má z neho radosť. Takže to je pre mňa veľký bonus. Hej? Keď sa bavíme o výtvarnej práci, že to na niečo aj slúži. Veľký bonus. Veľké plus. Tento kostolík je tiež od Dominiky. Tu by som trošku bol kritickejší. Poprvé, nerozmazávať toľko prstom. Ono sa to robí, ale ono to treba vedieť. A je to taký level, ktorý sa učia študenti až niekde na stredných umeleckých a na vysokých umeleckých školách. Rozmazávanie prstom, keď sa totiž preženie, ten obrázok stráca princíp, alebo stráca charakter kresby. Takže s tým nepreháňať. Architektúra kostolíka je v poriadku, využitie čiernej a hnedej, neviem, či je to na kamere vidieť, ale je tu aj čierna, aj hnedá. Toto všetko kvitujem, to je v poriadku, to je fajn, ale máme tam trošku nedostatky práve v tej práci so suchým, teda s uhlíkom, alebo možno, že to bola kombinácia suchého pastelu. To sa takto nedá zistiť, hej? Ale to je v princípe to isté. Ten istý parameter, ten istý postup. Menej rozmazávania prstom, či už je to uhlík alebo suchý pastel. A prípadne si pozri lesonku, kde som kreslil uhlíkom, myslím, že krajinku. A sa mi dá, že to bola krajinka, v jednej lesonke to bolo. A tam som pracoval uhlíkom, dokonca už dvakrát. Už dvakrát som použil uhlík. Ideme ďalej. Krásna atmosférická nálada. Zaujímavý výber farieb. Ja síce osobne nie som zastanca červená, modrá, biela. Pripomína mi to vlajky. Ale v tomto prípade by som to až tak nekritizoval. Lebo tá práca s tými farbami je taká premyslená. Čo mi tam prekáža viac? Dokonca teraz ani nepoviem, že tá čierna. Ale skôr zase, tak ako krásne je rozmaľované to pozadie, tak ako krásne ten horizont tých hôr je rozpracovaný v kontraste bielej a čiernej, ako citlivo sa nám tu objavila tá modrá pekne rozťahaná na horizonte tej vodnej hladiny. Asi to mala byť voda, predpokladám. Ale čím si to Dominika pokazila trošku, to sú tieto čierne šmuhy. Tieto čierne šmuhy. Všetko je tak krásne maliarsky spravené a tieto rýchle a dokonca do oblúkov ťahané čierne šmuhy ti pokazili náladu. Jednak, že to nevyzerá už ako voda,
a jednak, že to vyzerá, no tá ešte narýchlo tam dá čo spravím, a práve také tie na konci veci narýchlo vedia pokaziť prácu celú. Čiže toto škoda týchto šmuch tam. Tie treba robiť oveľa citlivejšie, oveľa menej, premyslenejšie, a ak je to voda, musia ísť vodorovne. Tam nesmie byť cítiť ten oblúk. Tam nesmie byť tieto oblúky cítiť. Okamžite to stráti charakter vody a už potom nikto nevie, či to je nejaký kopec, lúka, či to je, čo to je. Ak to mala byť voda, tak len vodorovne. A možno viac ešte svetlejšími odtieňmi ako tou čiernou robiť tie linky. Celkový dojem je veľmi príjemný. Kompozične je to také pekne uzemnené, také, nič mi tam neprekáža v kompozícii. Možno trošku ťa inšpirovali aj tie veci, čo som robil ja v tej lesonke, keď som robil zelenou krajinky. To je fajn, to je v poriadku. Čiže ešte raz, jediná chyba, ktorú tu považujem za takú vážnejšiu, sú tie čierne šmúhy v dolnej tretine, asi v tej vode, nazvime to voda. Jednak ich tvar oblúkovitý a jednak ich veľmi taká agresivita, tých čiernych šmúh. Celkový dojem za jedna. Ďalšia zo série týchto atmosférických obrázkov, kedy Dominika prikladá dôraz hlavne na to farebné pozadie. Motív stromčeku sa nám tu zopakoval. Pre zmenu na ňom sedí mačička, asi tá, ktorá sa prestala hrať na tej pralieske, ktorú jej vyrobila, a vybehla si kúknuť trošku na stromček do prírody. Takže máme tam sediacu mačičku, pozadie, aby som sa neopakoval, to isté všetko platí ako pri tom obrázku s vtáčikmi. Čo si cením, že si tentokrát vyskúšala pracovať so studenými odtieňmi, tá žltá uprostred pasuje aj k teplým odtieňom a pasuje aj k studeným odtieňom, aj keď ona samotná je to teplá farba, žltá, ale s tými zelenými modrými veľmi pekne komunikuje, takže nič zlé si nespravila. Prevažujú studené odtiene, pôsobí to viac nočne, hej, takú skôr atmosféru noci to u nás vyvoláva, a znovu moja otázka znie, prečo táto fialová mohla byť kľudne tmavšia už tuto hore, hej, v tom okraji, tam, kde to má tmavnúť smerom k okraju, prečo tá tmavá fialová není tu trošku tmavšia a znovu by sa nám mohla opakovať namiesto tej čiernej v tom strome, len v ešte tmavšom prevedení. Toto je moja kritika a veľké plus Dominika je drobná práca s týmito konárikmi, trošku približím, s tými zakončeniami konárov, a tam si si dala naozaj záležať. Toto oceňujem z hľadiska kresby a z hľadiska prístupu. Tieto tenučké prvky dali tomu stromu totiž jemnosť. Dali mu taký ten ešte viac prírodný charakter. Výborne. Ináč platí vlastne všetko, čo som hovoril aj o krajinke, teda o tom obrázku s tými dvoma vtáčikmi. Toto, Dominika, asi je najlepší z týchto obrázkov zatiaľ, ktoré som videl dnes, ktoré tu komentujem, maják. Jednak tá práca s pozadím je tu tak mekučka, tak príjemne meko si tam tie farby naložila, že nevidno tam nejak zásadne veľké šmuhy. Ďalej, spodná časť, nazvime to zem, hej, na ktorej ten maják stojí. Znovu veľmi zaujímavý a dôležitý prvok, a to sú tieto tu strapaté záležitosti, ktoré symbolizujú čosi ako trávičku, kamene. Čiže není to spravené zjednodušenie len rovnou čiarou. Výborne. Ďalšie veľké plus, že už to není čistá čierna, ale je to kombinácia hnedých, hej, v tom samotnom majaku. Už to není čistá čierna, už to pôsobí maliarsky. Už to naozaj vyzerá ako maľba. Pretože sa tam objavujú aj iné odtiene, niekde je to trošku svetlejšie, niekde je to trošku tmavšie. A úplný top pre mňa z hľadiska prevedenia je to svetlo, ktoré sa ti podarilo v tom majaku zobraziť. Svetlo vychádzajúce z tej samotnej veže. Ako krásne mekučko nám splýva s tým pozadím, s tou oblohou. Hej, na jednej strane je to ako keby deň, na druhej strane noc.
ale to svetlo vychádzajúce z tej veže nám krásne sa prepojilo s pozadím aj s tým majákom samotným. Toto zosvetlenie tých prvkov na majáku je veľmi dôležité, lebo to svetlo osvetľuje aj maják samotný. Toto je veľmi dôležitý prvok z hľadiska technologického prevedenia, ak pracujeme so svetlom a so silným kontrastom. Dominika, fajn. Čiže oceňujem, že tam už není čistá čierna, ale že už ten maják je taký tak maliarskejší spracovaný. Je to stále tmavá, ale už to není čistá čierna. Gusto, táto práca má už pomerne dlhý vývoj. Začali sme to robiť ešte spolu v škole. Gusto sa rozhodol, že to bude dokončovať doma. Samozrejme sme to aj komunikovali individuálne. Trošku som sa snažil mu pomôcť poradiť, keď si nevedel s niečím dať radu. Ale celkový výsledok, celkový dojem je už taký, Gusto, a tebe som to aj písal, len to teraz tak trošku skrátim, že už by som do toho nešúpal teraz, lebo je to vo fáze, kedy tam stačí spraviť zo pár drobných prvkov, ale tie už musím vidieť naživo. Už na to už nestačí fotografia. A možno, že sa na to pozriem a poviem, Gusto, už tým netreba robiť nič. To sa z fotky teraz zistiť nedá. Pretože je to pastozná maľba špachtľami, akryl alebo kombinácia akryl tempera, to bola odvážny prejav. Výborne zvládnuté na to, že Gusto vlastne chodí na výtvarnú rok, keď si to dobre pamätám, v podstate rok. A on sa odvážne pustil do takýchto vážnych vecí a ťažkých tém, nielen z hľadiska maliarského, ale anatomického, hej? Lebo spraviť portrét je ťažká vec. A ešte v maľbe a ešte takýmto prejavom, ktorý trošku pripomína možno impresionizmus. Úžasné. Gusto, ja som veľmi spokojný. Akurát ťa varujem, už radšej do toho nebabri doma. Nie, že by som ti nedôveroval, ale to už sú tak drobné zásahy, ktoré buď musíme spraviť spolu, alebo zistíme, že už na tom netreba robiť nič. Takže krásne, krásne, veľmi pekná práca. Na to, že v podstate ty si začal veľmi neskoro s výtvarnou, zažral si sa do toho na plné bomby a to je fajn. Takže Gustovi som to vlastne už aj asi hovoril, takže tu sa nebudeme zdržiať. Len som chcel, aby ste to videli, že aj človek, ktorý napríklad na výtvarku nechodil od detstva, keď sa do toho pustí s vervou, s chuťou a s radosťou, tak dokáže pomerne rýchlo napredovať. Teším sa z toho. Kristinka, dobre si pamätám, Kristinka T. Obrázok mačiatka, ktoré pôsobí tak verne a realisticky a ešte aj ten pohľad samotný, že normálne mám pocit, že si ho robila podľa živého modelu. Neviem, či takú mačičku doma máte. V skratke. Úžasná práca v týchto prvkoch na srsti. Úžasne zvládnuté tie lápky s tými pazúrikmi. Ako ona sa pekne drží toho drievka, to je veľmi dôležitý moment, aj priestorový, keďže tie lápky sú trošku vysunuté vpredu, vytvára to ten 3D efekt, práveže. Ten priestorový dojem. Tvárička, to je jasné, vymakané, nožtek, hej, to ja by som nevedel takto mačku z hlavy nakresliť, sa priznám. Čiže ja by som musel buď nejakú prilepiť na stôl a nech tam sedí 2 hodiny, tak by som ju možno dokázal takto verne zachytiť. Ale poďme z tej maliarskej stránky. V hnedej farebnosti, veľmi kultivovanej hnedo-oranžovej farebnosti mačička s tým drevom a zrazu do toho kontrast pozadia, ktoré je naopak robené v takých pastelových, odvážnejších odtieňoch, ktoré na prvý pohľad nám neladia nejako s týmito hnedými. Ale keď si všimnete drobný detail očka, ako nám krásne komunikujú farebnosťou s tým pozadím, toto bolo veľmi dôležité rozhodnutie. A toto vlastne nám prepojilo motív samotný s tým pomerne odlišným spracovaním pozadia. Tento prvok, výber farby v očkách, nám zabezpečil, že ten obrázok pôsobí kompaktne a jednotne. Kristinka, výborne, nemám čo dodať, nezabudni si ísť pre cenu a diplom do školy, ako som spomínal, za súťaž. Na toto som sa tešil. V tom zmysle, že keď mi to prišlo mailom, ja som dosť dobre nepochopil, prečo mi tu žiak posiela nejakú starú fotografiu.
Akože o čo sa jedná? Hej, nejaká stará fotka z minulého storočia. Na čo mi ju posiela? Ja som sa až po minúte mi došlo, že je to inštalácia fotografická. Že je to fotografická inštalácia vytvorená na štýl retro, dajme tomu dedina 19. alebo začiatok 20. storočia, kedy sa tá partia, ináč tu máme Ríša, hej, môj žiak Ríšo a Gusto, a táto partia, predstavte si, boli asi niekde na výlete a rozhodli sa, že vytvoria sériu takýchto retro, takmer čierno-bielých, aj keď skôr by som to nazval, že sepia, takýchto retro inštalácií. Poobliekali sa do starých handier, vybrali starý nábytok. Ja som si bol istý, že to je fotka z minulého storočia, alebo začiatok pred nejaké medzivojnové obdobie, alebo čosi také. Úžasne spracované. Mohli by sme to zaradiť do kategórie ani nie fotomontáž, ale skôr práca s fotografiou a snaha prispôsobiť sa modernými prostriedkami technologickými, čiže to je asi na mobily fotené, čiže moderné technické prostriedky, ale urobiť tú fotku tak, aby pôsobila historicky a starodávne. Oceňujem, veľmi dobrý dojem to na mňa urobilo a ošalili ste aj mňa. Fakt som si najprv myslel, že čo to za retro, za starú fotku mi tu posielate. Druhá časť z tejto série, možno že ešte lepšia ako tá prvá, lebo zrazu to má život, zrazu to má atmosféru, dedinská svadba by sme to mohli nazvať. Nevesta, nejaké staré zaclony tam museli nájsť, natiahli sa do toho. Tie staré kabaty, tie chustky na hlavách znovu, hej, Ríšo, Gusto, to je neuveriteľné, to je neskutočné dačo. A je to trošku možno aj takou poctou nášmu regiónu a tomu obdobiu veľmi ťažkému, keď tí ľudia neboli ani bohatí, ani nemali všetko dostupné a napriek tomu tá kultúra nejako fungovala. Čiže vnímam to ako takú poctu starej dobe a zvládli ste to úžasne. Ja viem, že ste to možno brali trošku ako aj srandu, však tak to má byť. Ale vyšiel z toho veľmi zaujímavý a vážny výsledok. Hej, retrospektíva do minulosti. A že to robia mladí ľudia, o to viac to oceňujem. Krásne. Potešilo ma to, pobavilo, veľmi príjemné. Kresbička od Sandry. Od Sandry Š. Sandra, ak budeš toto pozerať, musím ti povedať pravdu, že na prvý dojem som si ani nebol istý, že či to je len nejaký obrázok sfotený, či to mi posielaš, akože také niečo by si chcela spraviť. A až potom som si všimol, že naozaj si to kreslila. Vlastne si to aj tam, si to aj okomentovala, že je to naozaj kreslené. Úžasný princíp si vybrala. To, čo si v škole zatiaľ nerobila, na čo som ja nebol zvyknutý. Ty si vybrala princíp, kedy sa bodkuje, hej? Kedy to, asi je to ceruza, alebo čierna pastelka, neviem. Kedy si bodkovala, čiže tieňovanie vzniká zahustením bodiek, takzvaných pointov. Keby to bolo farebné, mohli by sme to zaradiť do problematiky alebo do témy pointivizmus, od slova point, bod. Ale keďže je to čierno-biele, skôr mi to začína pripomínať grafické techniky a takýmto štýlom, čiže nie keď sa rýli linie, ale sa rýli bodky, hej, body, to pripomína techniku akvatinta alebo mezotinta. A tento obrázok Sandra je urobený presne na tento spôsob, ako keby návrh na akvatintu, prípadne mezotintu. A čo sa týka anatómie, tam ti nemám čo vytknúť, Sandra. Ja som sám prekvapený, že čo by som ti tam tak mohol skritizovať, no zatiaľ nemám čo. Ten tvar tej ruky, hej, tej pestičky, to je anatomicky vynikajúce. Tieň krku s týmito prvkami, kde pod pleťou vidno aj kosti, to je bezchybné. Nos, ako je špičkovo zvládnutý. Sandra, nos je vynikajúco zvládnutý. Tu by som trošičku zatieňoval za to, hej, pri tom koreni nosa, lebo tým, že on tak ustupuje vlastne dozadu, ten nožček trčí z neho len tá špička. Túto trošičku by som dal tieňa veľmi opatrne a plynule ho pustil už do toho svetla. Oko, tvár oka s týmito detailami viečok. Sandra, tam nemám čo zle povedať.
Som zvedavý, keď to dokončíš, lebo vidím, že vlasy ešte nie sú hotové. Jednu výhradu by som mal, ale to je čiste len taký môj učiteľský, jak to povedať, musím trošku byť aj učiteľský, ne? No, nielen šalený. Takže tá cigareta v ústach, neviem, či mi robí dobre pri tomto krásnom dievčenskom portréte. Keby mala v puse, ja neviem čo, slámku trávy, alebo nejaký kvietok, alebo niečo, čokoľvek iné, alebo ceruzku, hej, pri premyšľaní, pero, na atrament, alebo niečo také, ale ja neviem, tá cigareta, nejak mi to tam nepasuje. Toto jediné, ale to nemá nič spoločné s výtvarným prevedením. Ty môžeš povedať, pán učiteľ, ja som to tak chcela, lebo to symbolizuje niečo, čo som chcela vyjadriť a basta. Ale tak na prvý dojem tá cigareta asi mi tam trošku prekážala. Krezebne, technicky, technologicky, to bodkovanie, Sandra, vynikajúce. Ešte jeden obrázok tu máme od teba, áno. Trošku iný prístup, tu už sa nebodkuje, tu je to skôr ťahané v takýchto líniách, trošku približím. Úžasná kresbička, opäť je to na úrovni, kde v podstate zásadne nemám čo skritizovať. Dokonca aj tie zrenice oči, aj tie tiene pod okuliármi, tieň nosa. Tuto si všimnite, hej, pri ostrom svetle takéto tiene vznikajú, tieň nosa. Tieň pod bradou, ktorý je vrhnutý na krk. To všetko sú veľmi dôležité detaily. A pusa, ako sú pery spravené, tým, že si im nedala ten pevný obrys, čo mnohí žiaci často robia, že si to nechala také jemnú linke a ten prechod do tej, do tváre samotnej. To sú tak zásadné veci pri kresbe portrétu, že normálne rozmýšľam, skade to máš? Asi som dobrý učiteľ potom, nie? Keď si to zapamätala z hodín. A teraz by si mala povedať, áno, áno, pán učiteľ, áno, ste dobrý učiteľ. Dobre, dobre. No, kresbička super. Fakt. A? Sa mi zdalo, že... Že čo si sa nám tu pohlo? Čo sa nám tu pohlo? No ja som zvedavý. Za chvíľku končíme rozbor. Ja som na to zvedavý, na to vajíčko. Či to fakt sa liahne kuriatko tam. No, Sandri, bomba. Tu už netreba ani robiť nič. Keby sa ti chcelo nejakým spôsobom pohrať s pozadím, ale vieš čo, v tomto prípade nie farebne. Ostaň v kresbe. Ak sa rozhodneš, ostaň v kresbe, tmavšie pozadie by ti tú tváričku ešte viac vysunulo do popredia. Priestorový dojem by bol ešte lepší. A zamýšľal som sa nad jednou vecou. Není to autoportrét náhodou? Trošku mi ťa pripomína táto kresba. Ale to ja len tak sám uvažujem. Či si nekreslila samu seba náhodou? Ďalej, práca od Soňky. Soňky Č. Znovu trošku odlišná problematika. Zahradný domček z dreva, asi na ich zahradke. A malá Soňka čmajzla otcovi farby z garáže a dávaj maľovať na domček. Som zvedavý, čo otco na to povedal. Možno, že to mal pripravené na nejaké maľovanie kuchyne. A malá Soňa čmajzla farby a dávaj domček vymaľovaný. Soňka, oceňujem to hlavne z toho pohľadu, že to je niečo iné, niečo nové, niečo zaujímavé, že to není zase len výkres, že to není zase len nejaká ceruzka, temperka, ale ty si sa pustila do vážnej úpravy exteriéru vo vašej záhradke. Čo by som ti doporučil, ak to ocko dovolí, ja by som ten domček pomaľoval zo všetkých strán, lebo sa mi zdá, že je to len na jednej strane. Prečo? Keď už si začala, aj zo všetkých strán, aj na tie schody. Nejaké pekné prvky, nejaké pekné motívy. Keď už, nech to stojí za to. Niecelkom som pochopil tieto linky, ktoré sa nám tu objavujú, a teraz som rozmýšľal, že či je to nedokončené, alebo či si to tak chcela, tie linie tam veľký význam nemajú. Radšej plochy. Pekné, veľké, farebné plochy. Vychádzať z toho, čo v tej záhradke sa nachádza, čo ja viem, nejaké prvky listov, stromov, kvetov. A takto by som kľudne aj do tých schodov, aspoň z boku, tie bočné hrany schodišťa, by som kľudne sa do toho pustil, ak na to budeš mať farby. A ešte som zvedavý, čo sú to za farby, lebo vieš, vonku sem tam aj prší, či to vydrží. Potom daj vedieť. Prima. Tiež od Soňky
Čo? Sony. Tento obrázok ma oslovil zvlášť pozadím, čo väčšinou býva problém u žiakov, že pozadie odfláknu. Ale tu je práve to pozadie, to úžasné. Ja neviem, ako si to robila, lebo je to aj štruktúra, aj také pastózne prvky sú tam. Krásne prepojenia tých zelených farieb, čo zelená je nebezpečná, preto som sa aj ja do tej zelenej pustil. Aj som dal tú lesonku. Zelené sú pomerne, ťažko sa s nimi pracuje. Tuto miešanie farieb je super, bomba, špica, jednička, top. Tá štruktúra, ktorá tam vznikla, to je jak z moderných obrazov nejakého moderného umenia. Naozaj. Ale ten stromček, ten ti poviem pravdu, ten tam možno ani nemusel byť. Alebo radšej ho urobiť tou istou technikou, len v iných farbách. Ten stromček mi tam príde taký veľmi detský. V tom krásnom abstraktnom pozadí, ktoré naozaj vyzerá ako umelecké dielo, už také maličké umelecké dielo. A zrazu ten stromček ma ako keby tak vrátil do takých čias, takého, vieš, také príliš detské, také je to. Aj tvárom, aj takéto len zapúšťanie farby, to akvarelové. Neladí nám to s tým pozadím, nepomohlo nám to. Čiže keď sa budeš púšťať do podobných vecí, neboj sa odvážne spraviť ešte raz takúto štruktúru krásnu, tú prácu s tými farbami. To je nejak ťapkané, je to tak krásne poprepájané, ale skús urobiť aj ten strom takýmto spôsobom. Keď už strom, možnože dačo iné. Dobre? Oceňujem, že si chcela kombinovať techniky a materiály, to aj ja mám rád, ale ono nevždy sa to podarí. A v tomto prípade ten stromček nám tam vyslovene zavadzia. Ale to pozadie je krásne. To, keby ja som také spravil, nebojím sa to použiť na nejakom mojom diele, na mojom vlastnom, hej, ako nejaký prvok. Naozaj. Tiež od Soňky. Soňka čo? Znovu máme priestorový objekt, 3D objekt. Zase keď som to otvoril, som nevedel, čo to je za vec. Čo to je, raketa? Naopak si hovorím, asi robí raketu. Tam je asi vstup pre kozmonautov, len ešte to není postavené, asi by to malo stať. Jasné, že som sa mýlil. Soňka, vynikajúca vec, technicky dobre zvládnutá, kombinácia rotačného predmetu s hranatým predmetom, tento podstavec výborný, tu, hej, ako to drží, aby nám to nespadlo, technicky premyslené. Vidno, že oco sa vyzná v technických veciach, neviem, či ti pomáhal, radil, či si robila sama, ale je to dobre. A to som ešte nevedel, čo to je. A pochopil som to na nasledujúcom obrázku. Dík more, aha, kto tam kúka? Kto tam na nás kúka z tej dierky? Čiže je to domček pre škrečka, som pochopil. A škrečok sa znovu veľmi šťastne zabýval v domčeku, ktorý mu Soňka postavila. A očividne sa tam cíti dobre. A je mu tam fajn. Vidíte ho tam ako kuka, hej, jak čumí z tej džury. Takže Soňka, krásne, krásne a znovu oceňujem, nie len je to výtvarne zaujímavé priestorovo, ale je to aj užitočné. Moja otázka, taká len pre seba si kladiem, ako dlho asi ten domček vydrží, lebo ja si pamätám, že škrečkovia veľmi radi obhrízajú práve kartonové veci. Tak daj vedieť, koľko z toho domčeku zostalo, ak sa tam ten škrečok naozaj zabýval. Obrázok od Teresky. Teresky K, ktorá sa cieľene už pomerne dosť dlhú dobu venuje práve portrétom, takýmto zvláštnym, veľmi výrazným portrétom, teda výrazom tváre. Aj tu máme podobné dielko. Tereska, tvár s tými vlasmi som si urobila ju tak, ako som zvyknutý. Úžasne spravený nos, znovu, priblížim trošku. Úžasne spravený nos. Maliarský, anatomický, bezchybná vec, ten noštek, naozaj. Oči takisto, na to už som zvyknutý u teba. Výborne zvládnuté, anatomicky, práca so svetlom tieňom, tieňik pod vrchným viečkom, lesk, oko žije, keď má lesk. Super bomba špica. Pýtam sa, či bola vhodná voľba, a však vlastne ty si mi to tam aj napísala asi čosi také, že pán učiteľ, nie som si istá, či som dobre farby vybrala. No, toto by sme asi prebrali spolu tiež. Tá zelená, keď sa takto cudzorodo objaví v pozadí, pôsobí tam ako pes na oko. A ešte k tomu, zás len v spodnej časti a nikde inde použitá modrá.
A zase sme pri tej problematike, pôsobí to, že či to nepôsobí tak vlajkovite, ako vlajka. Jedna farba len tam, jedna farba len tam, jedna farba len tam. To prepojenie tých farieb je veľmi dôležité pri maľbe. Ona môže prevažovať, tak kde prevažuje tá zelená, tak kde prevažuje tá červená, tak kde preváži tá modrá. Ale keď je to takto veľmi lokálne použité, rozbíja nám to celkový dojem z tej kresbičky. Čiže oceňujem ešte spôsob práce v tom pozadí s tou zelenou. Keď vnímam len toto tu, oceňujem ten spôsob práce. Je tu také pekné machuľky, neviem, či si to štetcom tam tak nakladala, zaujímavou, že vznikli také útvary. Ale ako celok nám to veľmi nepomáha. Ostal by som pre budúcnosť... Ani nie, rob aj farebné veci, len musia byť viac prepojené. Trošku viac musia byť prepojené. Navzájom, hej, tie priestory, kde sa nachádza jedna farba a inde druhá farba. Prišiel mi od teba ďalší obrázok, ten bude v nasledujúcej lesonke. Na ňu sa teším, lebo je to čosi nové a veľmi dobré. Takže dočkaj sa lesonky 21, tam sa k tomu vyjadrím. Tvárička super, pozadie a tá modrá nie veľmi. Ten výber farby mám na mysli, ale to už ty asi aj vieš, keďže si mi to písala v tom mailiku, keď si mi obrázok posielala. Mládež, ja mám taký pocit, že to je všetko z hľadiska rozboru, čo som chcel povedať. Ja som tak zvedavý na to vajíčko, čestné slovo. Ja fakt mám pocit, že tam sa čosi hýbe. Ideme sa na to mrknúť. Ešte pozriem, či som na niečo nezabudol. Toto sme povedali. No ešte jedna dôležitá vec. Áno. Momentík. Ešte jedna dôležitá vec tu je. A to včera, alebo predvčerom, neviem, či ma vidieť, včera, alebo predvčerom som dostal mailik, čiže oficiálne vyjadrenie zo školy, oficiálnu informáciu. Základná umelecká škola sa v tomto školskom roku žiaľ neotvorí. Je to rozhodnutie zriaďovateľa školy, takže my sa fyzicky uvidíme až v septembri, čo dúfam. A dúfam, že sa uvidím aj s tými, ktorí sú absolventi, a že sa prídu aspoň ukázať. Alebo vy, ktorí idete na vysoké školy, a od septembra vlastne nastupujete na vysoké školy a na stredné školy umelecké, tak snáď sa ešte budeme mať možnosť aspoň niekde stretnúť, porozprávať, alebo prídete pozrieť potom. Hej, takže aby ste vedeli, základná umelecká škola sa už v júni pre žiakov neotvorí a pokračujeme v našich lesonkách až do konca júna. Takže budem sa snažiť vám tam dať všetko, čo ma len napadne a mám samozrejme aj nové srandy vymyslené. Takže uvidíme, či sa nám to podarí. No a idem sa kúknuť na to vajíčko, lebo mne to nedá pokoja.